Prajeme vám príjemný deň. Dnes tu máme pre vás farebný set pre dievčatko. Skladá sa z 15 vecí. Set je na vek novorodenec až 6 mesiacov. Prejdeme si teraz všetky veci spoločne. Táto vzorovaná mikinka má škvrnu tuto pri zipse, pri šve aj na rukáve. Ružové body bavlnené má škvrnu tuto na hrudi. Biele tričko s mackom má dve trošku viditeľnejšie škvrny, ale toto tričko je vhodné aj na spanie napríklad. Košielka, tá je trošku zažlknutá, má škvrnu tuto na rukáve jednom. Táto tunika s mackom má škvrnu pri golieri aj pri šve na rukáve. Pruhovaný farebný overall má škvrnu maličku tuto pri zapínaní. Voľným okom nie je až takto viditeľná. Smotanový overall má takisto úplne malú škvrnu tuto pri zapínaní. Biely overall má túto škvrnu pri vrecku. Ružové bavlnené body, tie majú akurát jemné žmolky po nôžkach. Modré tepláky majú tuto akurát trošku vyblednutú látku. Fialové tepláky s patentom majú škvrnu na patente aj na kolene. Fialové takisto bavlnené tepláčky s patentom majú škvrnu na kolene a jemné žmolky. Tieto vzorované tepláky majú tuto na gume malinkú škvrnu. Tieto bavlnené tepláky s ukončením na nožičkách majú jemnú škvrnu tuto. A bavlnená deka, môžeme povedať, že je obojstranná. Z jednej strany má jemné srdiečka, takisto sú tu škvrny a z druhej strany je malá škvrna. Samozrejme na túto deku môžete použiť aj bielidlo, možno praním z škvrny z indu.